Tkáčov, že se nepovažujem za významnou osobnost našej vedy. Považujem za dôležité povedať to hneď na začiatku, jednak preto, aby sa nám poslucháči od príjimačov nerozutekali. A potom aj preto, že mám iba 5 ľudových. Pritom nepopieram, že moje myslenie je analyticko-syntetického zamerania. A ja to poviem otvorene, rád špekulujem. Ďakujem. Ďakujem vám za úprimné slova. Ďakujem. A žiadam vás týmto, aby ste sa našim poslucháčom predstavili. Ján Hrvoza, pracovník pobočky a vedúci oddelenia pre styk so sporiteľmi. Ďakujem. Mohli by ste nám, Ján Hrvoza, povedať niečo o tom, aké ciele si vytýčilo vaše oddelenie? Snažíme sa vybudovať okolo našej pobočky široké zázemie sporiteľov, jedincov, ktorí by boli ochotní z každej výplaty uložiť istý obnos do našej pobočky. A kedy ste toto oddelenie vo vašej pobočke založili? No ja sa už ani nepamätám. Viem, že kvitol orgován, všetko voňalo a v našej pobočke nikto. Vtedy som vyšiel pred pobočku a začal som nahovárať okolo idúcich jednotlivcových kolektívy, aby navštívili našu pobočku, pokiaľ možno hneď po zálohe, alebo po výplate. A podarilo sa vám niekoho nahovoriť? Nie. Jednotlivci sa zdráhali, kolektívy mali za cieľ navštíviť viechu, ktorá susedí, bohužiaľ, s našou pobočkou. Ale ja som bol už vtedy pevne presvedčený, že príde deň, keď privítame prvého vkladateľa. A som o tom presvedčený dodnes. Takže, aby som použil... Aby som použil rídzo-peňažnický výraz, suma sumárum, dodnes ešte nikto neprišiel, tak? Už tak priamo do pobočky nie. Ale viem, že sa mnohí chystajú. Radi by prišli. Poradili sa, uložili peniažky, ale boja sa. No ale čoho sa boja, veď peniaze sú spoľahlivo uložené v trezore. Nuž, zatiaľ sú v trezore uložené iba jogurty sudružky Méregovej. Mojej sekretárky. Môžem ukázať poslucháčom fotografiu. Keby ste boli takí láskaví a ukázali tú fotografiu na tento mikrofón. Je oveľa citlivejší ako tamten. Ďakujem. No teda, ako hovorím, zatiaľ sú tam jogurty, ale pevne verím, že raz sa do trezoru našej pobočky dostane aj vklad. Viete, neviem, či to mám povedať tu do rozhlasu, ľudia sa boja najmä reči. No moment, ako tomu mám rozumieť? U nás ste vždy, ešte vždy znie podozrivo, ak niekomu poviete, bol som sporiteľný. Hneď si o vás pomyslia, že ste na peniaze. No ale človek sa nemusí každému chváliť. Aj tak mu na to prídu. Ľudia sú klebetní. A koľko zamestnancov máte vo vašej pobočke? Rovných 200. Plus 3 upratovačky. Z toho 190 zamestnancov je v mojom oddelení pre styk so sporiteľmi. Sám ste naznačili, že doteraz vašu pobočku nenavštívil ani jeden jediný sporiteľ. Čím sa zaoberajú zamestnanci vášho oddelenia v pracovnom čase? U nás sa nezaháda. Máme starostlivo vypracovaný harmonogram práce. Všetci zamestnanci sa stali sporiteľmi a vzájomne si vkladajú do vkladných knižiek svoje úspory. Týždenne ide o minimálne 190 finančných operácií, ktoré zachytíme písomne, v niektorých prípadoch cez Indigo. Na moje dôrazné upozornenie si dobrovoľne založili vkladné knižky aj tí najväčší neporiadníci. Spomeniem len ťažké prípady Silviu Brteľovú, Stana Cudného, Brigitu Bubulčíkovú a Michala Tumora. Vy osobne ako vedúci pobočky zrejme predchádzate svojim zamestnancom príkladom však? Áno, áno. Aby naša práca bola čo najefektívnejšia, snažím sa na svoju vlastnú vkladnú knižku vkladať drobné sumy prepisovaním vkladov skladných knižiek svojich zamestnancov. Zatiaľ sa nikto neponosoval. Suma v mojej vkladnej knižke utešenie narastá, nože môj cieľ urýchliť osciláciu obeživa v bankovníctve smerom dovnútra. To je do mojej vkladnej knižky. A aké sú vaše najbližšie plány, čo chystá pobočka pre tento rok? Nož, malo to byť prekvapenie, ale ja vám to poviem. Naša pobočka má výkladnú skriňu, ktorá ústi do ulice. Doteraz bola nevyužitá. V jej priestoroch usporiadame stálu výstavku ako na to. A čo bude cieľom tejto výstavky? Cieľom výstavky bude upozorniť sporiteľov na jednotlivé možnosti pri vkladaní hotovosti na vkladnú knižku. Dajme tomu, že sa sporiteľ rozhodne v jeden deň uložiť si na knižku 120 korún. Má krásne možnosti. Môže ich vložiť dvoma 50 korunáčkami a dvoma 10 korunáčkami, ale aj jednou 100 korunáčkou a 4 5 korunáčkami. Hovorím to ako príklad, možnosti je tu, zaiste to tušíte aj vy ako laik, oveľa viac. Môžem hádať? Prosím, prosím. Napríklad 6 20 korunáčkami. Výbor. Alebo 12 10 korunáčkami. Veľmi správne. A všetky tieto možnosti budú vo výkladnej skrini znázornené
povedal by som naživo. S platnými bankovkami sviežich farieb, zelená, modrá, hnedá a tak ďalej. A nebojíte sa, že vám cez noc tú výstavku niekto potiahne? Bojíme. V ľavom kútiku výkladu preto umiestnime tabuľku vystavených peňazí sa dotýkať je prísne zakázané. A v pravom kútiku bude prikovaná najrazantnejšia pracovníčka nášho oddelenia, súružka Splihlá Bočeková. Aké ďalšie akcie pripravuje vaše oddelenie? K 10 000 ročnici zavedenia peňazí usporiadame v priestoroch našej pobočky besiedku pod názvom Korunky, korunky, kdeže ste sa vzali? Na ktorej vystúpi zbor včielka z vedľajšej viechy. Chcem povedať z vedľajšej materskej škôlky. O význame peňazí zarecitujem vlastnú báseň Kotúdal sa dukát. Určite to nie je posledná akcia vašej pobočky. Určite. Chystáme takmer neprehľadné množstvo akcií. Z najdôležitejších vyberám. Poprvé jarné upratovanie trezorov, po druhé preteky v počítaní 10 halierníkov a 5 halierníkov za účasti sesterských filiálok z okolitých krajov, po tretie v rámci úsporných opatrení znížime počet žiaroviek na sociálnom zariadení, v našej pobočke na minimum, tu chvíľku vydrží človek aj po tme. Po štvrté skrášlime okolie našej pobočky na maximum a denne pozametáme chodník pred našou pobočkou až po časť chodníka, kde na nešťastie začína vchod do tej prekliatej viechy. Chodník náležite pokropíme čerstvou vodou a teraz tak... prepáčte takú dotieravú otázku. Pripravili ste sa aj na ten prípad, keby predsa len do vašej pobočky prišiel prvý sporiteľ? Rátame hneď od založenia našej pobočky, ako som to už bol na začiatku naznačil, aj s touto eventualitou. Z 200 zamestnancov absolvovalo 60% náckých stretnutia so zákazníkom. Denne precvičujeme úsmevy, počítanie bankoviek a písanie cez Indigo. A to je všetko? Nie, ani zďaleka nie. Ďalšie akcie podnikám na vlastnú pesť ako vedúci oddelenia pre styk so sporiteľmi. Takže aj vaša dnešná návšteva pri našom mikrofóne? Áno, uhádli ste. Určite ste si položili otázku, čo ma priviedlo akurát k vám, obyčajnému reportérovi, radovému služobníkovi mikrofónu. Nuž, overil som si vo vašej mzdovej účtárni, že ste dnes brali zálohu. No, to je pravda, ale nechápem súvislosti. Nemusíte. Stačí, keď súvislosti chápeme my, vedúci oddelení. Nebudem vás už zdržiavať pri vašej, sice menej významnej, no za to vytrvalej práci pri mikrofóne. A požiadam vás rovno a bez obalu o 100 korun. O 100 korun? Áno. No čo ste sa tak začudovali? Dovali ste neboli po zálohu? No bol som, ale už ju mám rozkalkulovanú. Á, chápem vás. V tom prípade stačí, ak si vložíte na knižku 90 korun. No viete, ako to chodí, rátam s každou korunou, deťom treba zaplatiť v družine obedy. No tak v tom prípade stačí 80. No mám dceru, vydáva sa. No tak nič to. No tak dajte 70. A môžem sa vás opýtať, na čo potrebujete tie peniaze? Akože na čo? Ako vedúci oddelenia prestíh so sporiteľmi vám chcem založiť vkusnú vkladnú knižku. No. Tak, stačí 60. Bohužiaľ, nemôžem vám pomôcť, splácame práčku. V poriadku, ja vás chápem, splácajte si. No, dajte 50 korún a máte pokoj. A to takto vymáhate vklady každý deň? Áno, každý boží deň. Uznajte, na to musí mať človek povahu. Musí mať anielskú trpezlivosť. Tak čo, pridáte sa k sporiteľom? A koľko ich je? No, percentuálne zatiaľ počet sporiteľov vyčísliť nemožno. Ale keby ste dali 50 korún, hneď by to nabehlo. Viete čo, najprv dokončíme rozhovor pre našich poslucháčov. Zaujímavá osobnosť pred našim mikrofónom, vážený poslucháč. Hrôza, vedúci oddelenia pre styk so sporiteľmi. Súdruh Hrôza nám doteraz osvetlil činnosť jeho pobočky. Mňa by zaujímalo, ako je to s vyberaním vkladov. V našej pobočke sme pripravení vykonať vkladmi i tie najnáročnejšie operácie, to znamená, sme pripravení vklady aj vydať majiteľovi vkladnej knižky. Verte, človeku príde smutno, že sa nájdú aj takí jednotlivci, ktorí si do pobočky prídu bezostyšne vybrať uložené peniaze. U nás ide pravda zatiaľ iba o zamestnancov našej pobočky, lebo zvonku sa nám nepodarilo sporiteľov pravda získať. Predstavte si ten šok, ktorý prežívam ráno, keď za mnou príde dlhoročná pracovníčka našej pobočky, Trúda Repčanská, a chce si vybrať 100 korún. A nehambíte sa! Začnem najprv po dobrotky. Hambím. Ona na to, ale nemôžem inak. Súdruh šéf, nevládzem od hladu. No, to je... To je naozaj dojímavé. No, prosím vás pekne, čo je na tom dojímavého? No nehnevajte sa, veď je to pobujúce. Na jednej strane si uloží peniaze do pobočky, tvári sa bohvie aká šporovlivá, a na druhej strane kvôli takým chlebíčkom či pomarančom zruší vklad. Keby malo byť podľa môjho, vklady by zostávali na celý život nedotknuté. Veľmi správne. Aj manipulácia s peniazmi by bola oveľa jednoduchšia. Sporiteľ by vložil peniaze do sporiteľne a tým by sa celá vec pre všetkých skončila. Vážený súdruh Hrôza,
kdybyste mali zhrnout výsledky svojej bohaté činnosti v styku so sporiteľmi, čo byste odkázali našim poslucháčom? Stručně a jednoducho. Nebojte sa prísť do našej pobočky. Našich 200 zamestnancov sa postará o váš vklad. Vystaví vám o tom dokument a verte mi, vážení poslucháči, nie z lepšieho pocitu, ako keď sa človek dostane medzi sporiteľov. Sám mám na vkladnej knižke 284 korún, s ktorými som nepohrúš celý týždeň a som na to hrdý. Príďte, neopanujete. A nám už zostáva len poďakovať súdrovi Hrôzovi za jeho vklad do programu stanice Bumerang a zaželať mu a jeho pobočke priaznivý vietor do plachiet. Som byť ako ročiek bohatý a potom by som to tu dal do láky. Sedel by som pri peniazoch na zadku, dával by som pozor, či sú v poriadku. V jednej kvopke drobné mince budem musieť kúpiť klince, v druhej kvopke veľké mince nezabudnúť kúpiť klince. A klincami priklincujem bankovky papierové, aby mi ich nikto nevzal, sú ako nové. Keby som bol taký boháč ako Rothschild, asi by som od radosti z okna skočil, potom by ma uložili do hrobky. Ostali by po mne iba kvopky. Jedna kvopka v drobné mince, je som získal kšeftom z brinze. Druhá kvopka veľké mince, vyniesli mi nevestnice. Tretia kvopka najkrajšia, bankovky papierové. Darmo som ich priklincoval, už ich nikdy neuvidíš. Pretože som skočil z okna, hej! Od radosti, že som bohatý, a tak som sa sám dal do lávy.